Beží. To je ono, super. A zvonka prejdem a znova okolo dvoch kúzelov. A prídem nakoniec a hej, super, Dani, 5. Je to obrovská výzva absolvovať takéto podujatie, lebo ten záujem o šport je naozaj veľký a ide len o to, že ako správne podať deťom ten šport a myslím si, že takéto podujatie, ktoré spája mnohé športy, je niečo úžasné, pretože dieťa si môže na jednom mieste vyskúšať, čo to znamená, čo to obsahuje ten daný šport, môže si porovnať a môže zistiť, aké má vlohy, aké má nadanie. Je super, že sa toto organizuje, som veľmi rád a dúfam, že takýchto podujatí bude viac a viac, pretože naše deti to potrebujú. Potrebujeme ich odtrhnúť od toho technologického sveta a vrátiť ich späť k tým základom a to je práca v tíme a jednoducho si to užívať. Je to určite veľmi dobré, keď takéto veci sa robia pre deti, hlavne pre deti, lebo tie deti sa potrebujú hýbať určite a takéto akcie sú vždy najlepšie. Tie deti zistia, čo sa im možno páči, čo sa im nepáči a možno v budúcnosti budú z nich veľkí športovci.